Počúvate Folkloroviny, podcast o folklóre v rôznych rovinách. V dnešnej epizóde sa vyberieme doslova po stopách tradičnej ľudovej hudby, a to so slovenským Batmanom, vo svete známym pod prezývkou Miguel, Michalom Nogom. Ahojte, čau, ahoj. Budeme sa dnes rozprávať o ľudovej hudbe s tebou, dovolím si povedať, že s mladým primášom toto bude hlavná téma, ale neodpustím si ten úvod venovať niečomu inému, pretože keď som sa aj pripravil na tento podcast, aj keď som vlastne rozmýšľal, že o čom sa budeme rozprávať, tak som si povedal, že jednou takou hlavnou úlohou, čo by som chcel splniť, je dozvedieť sa, že prečo vlastne ten Batman. Ale ono to, ja neviem, ale ono to je, nie je to ani taká, že dlhoročná záležitosť. Ja neviem, že či možno to bolo len tým, keď sa spustila taký ten ošial tých superhrdinov. A aj keď vlastne ten ošial sa spustil skrz toho iného superhrdinovského sveta, toho Marvelu, to môžem takto hovoriť, dúfam, že to nie je že nejaká reklama alebo niečo. A ten Batman vlastne patrí do toho druhého sveta DC, tak ja neviem, no vždy, ale odjak živá si mi bol sympatickejší ten Batman, ja neviem, ani neviem kvôli čomu, možno len akože jak jednoducho mal jak vyzerá ten jeho kostým, alebo jak to nazvať. A možno aj to, že on vlastne nemá žiadnu super schopnosť, ako všetci tí ostatní, že čo ja viem, niekto vie, Superman vie lietať, dajme tomu, hej, a ja neviem, kto vie čo ešte všetko možné, ale že on... Je to obyčajný človek. Obyčajný, hej, človek, ale proste má strašne veľa tých všelijakých gadžetov a hračiek v podobe aut a motoriek a neviem, všelijakých tých vystreľovacích hviezdičiek a neviem čo všetkého ešte. Tak možno toto sa mi na tom tak páčilo. Lebo napríklad z toho druhého sveta, toho Marvelovského, tak tam zase podobný prípad je ten Iron Man, hej, keď si to tak vezmeme, že on to tiež je obyčajný človek, aj keď má tam niečo v tej hrudi, ale je to technológia. Hej, ale v podstate je to technológia, nie je to žiadna taká super schopnosť alebo niečo také. Tak možno asi preto, a ja neviem, ale jednoducho sa mi to tak páči viacej, ako treba mať obrečené červené trenky cez modré pyžamo, ako je taký Superman. Ale každopádne chcel som sa na to opýtať, lebo už s tým vznikajú aj všelijaké možno príhody a vlastne je to už s tebou tak späté, že už človek, keď ťa vidí, tak, a teda aspoň ja to tak mám, že hneď akože mi napadne Batman aj kvôli tomu, že buď máš nejaké tričko, alebo máš za sebou niekde plagátik. Ono vlastne, ale ja som to ani tak nejak, ja neviem, ja som to ani tak nemal, že takú tú, neviem, či to môžem nazvať ako vášeň alebo záľubu pre tohto superhrdinu, ale v istom momente som začal dostávať samé takéto darčeky, ale hociaké, hej, že ja neviem, ak meninám všelijaké také blbosti presne s tým brandom od značkou alebo s tým symbolom od Batmana, ale hocičo, že ja neviem, už som dostal dokonca aj stojan na varené vajce, hej, takého Batmana, ja neviem, že tričko je teda štandard alebo nejaké ponožky, ale už fakt už máme doma, už sa nám hromadí všetko možné, tak ja neviem, že už ani, že kde to pomaly dávať. Takže už stala taká recesia. Áno, skôr recesia a už som aj akože začal hovoriť ľuďom, že zase nemusia mi všetko, každý jeden darček nemusí byť teda batmanský. A už teraz ľudia, keď ťa chcú potešiť, tak si povedia, no veď to... Toto je tutovka, to je zaručené, hej, že to bude, áno, že to sa bude tešiť. Áno, však z niektorých určite sa aj poteším niektorých tých darčekov sa teraz, teším. Aby si neurazil tie, čo má. Áno. Sa z každého teším, samozrejme, ale už začína mať toho veľa. Už sa mi to hromadí, no tak by som to povedal. Vidíš, tak aj aspoň takto pomôžeme, možno, že trošku to skrotíme. No, ale môžeme ísť teda k našej hlavnej téme, a to je ľudová hudba. Ja ti poviem presne moment, kedy som ja ani nie, že sa s tebou spoznal, ale kedy som ťa spoznal a zistil, že vôbec existuje nejaký Mišo Noga, a bol to akademický zvolen, a bolo to pomerne dávno, a zrazu prišiel súbor, ktorý začínal, alebo proste len tam bolo vystúpenie ich ľudovej hudby, súbor Borievka,
A na mňa to tak zapôsobilo niečo a nevedel som ani, že čo. Boli ste inak oblečení, neboli ste štandardne v nejakých krojoch, že áno, súbor z východného Slovenska, tak musia prísť v raslavických krojoch muzikanti, alebo čierne nohavice a lajblík a klobúk. Áno, polokroj, takzvaný. Takzvaný polokroj termín. Alebo kšeftový kroj. Tak. Alebo akýkoľvek lajblík, čo vlastne je vymyslený, len je to akože taký strih, že vesta. Najlepšie sú tie také čierne a s takými červenými brmbolcami. Tie mám najradšej, tie sa mi páčia. Tak toto ste nemali. Prišli ste, akože bol to kostým asi, alebo niečo, že prišli ste v oblekoch, alebo tak štýlovo nahodený, nazvem to tak. A už to na mňa tak pôsobilo, že že čo to je za muzika? A začali ste hrať a ja vôbec som to nevedel pomenovať, že v čom je to iné, ale malo to na mňa veľký akože dojem. No a to je ako keby môj nejaký prvý stret s tebou. A vtedy som to začal registrovať, lebo sa tam aj povedalo, že ľudová hudba Borievka pod vedením Michala Nogu. A vlastne ten súbor vedie, alebo viedol, neviem ako to je v súčasnosti, viedol asi? Myslíš môjho myslím otca, maminu? Viedli. Viedli tvoji rodičia, teraz vlastne to má Jano Vajda. Áno, a pomáha mu brat Peter. Hej, čiže na tie úplné začiatky sa chcem opýtať tvoje. Je mi jasné, že tam asi ten vplyv bol, že tým, že tvoji rodičia viedli súbor alebo pohybovali sa v tejto nejakej sfére, tak asi tam ten vplyv bol, ale ako si sa dostal ty konkrétne k husliam, čo tomu predchádzalo a že či tam nebol nejaký možno, nie že tlak, ale ambícia zo strany tvojich rodičov, že aby si bol tanečník, alebo prípadne ako to celé bolo, až kým si sa dostal do tej Borievky, ktorá vlastne na mňa tak vtedy zapôsobila. No ja si nemyslím, že bol nejaký tlak, že ono to išlo všetko tak veľmi prirodzene. A jednoducho, keď človek vyrastá v takom prostredí, tak ja nehovorím, že to je teraz pravidlo, že nie je žiadna iná možnosť, že sa dá na nejak to decko trebárs na nejakú úplne inú profesiu alebo tak, ale jednoducho, keď si dennodenne v styku s folklorom a teraz hovorím o tom, že jednoducho rodičia, keď pripravovali trebárs choreografie, nejaké tance pre ten súbor, tak to bolo veľmi veľakrát to bolo tak, že doma do večerných neskorých hodín otec s mámou normálne tancovali, púšťali si videopásku a riešili, že čo a ako a potom ma brávali na tie skúšky na niektoré zájazdy alebo vystúpenia. Čiže ja som bol neustále v kontakte s takýmto folklorom. Bola to taká prirodzená cesta? Áno. A ten výber, teda, že či tanečník alebo muzikant, tak ja sa na to tak nepamätám, ale naši mi vraveli, alebo vravia stále, že ja som sa sám rozhodol a že sám som chcel ísť hrať na husle. Vždy mi rozpráva mama takú tú príhodu, že neviem, na nejakom sústredení víkendovom so súborom, s Borievkou sme boli a ešte som chodil na nočník a že jednoducho nechcel som ísť preč od kapely alebo od tej nejakej miestnosti, kde tá kapela cvičila, že normálne, že mi doniesla tam nočník a že ja som pri tej kapele sedel v nejakej pauze alebo keď mali prestávku som dokonca tam rozhľadil všetky nástroje a tak, že jednoducho ma to nejako prirodzene samého uchvatilo, že vôbec to nebolo nejako tak, že by ma rodičia teraz, že tak ty teraz pôjdeš hrať na husle alebo na husliach, alebo na nejakom hudobnom nástroji. Čiže bolo to tak prirodzene, že vraj som si to sám vypýtal, tak ma dali na zúšku, normálne klasicky som začal chodiť, dokonca skôr, o rok, ešte škôlke som začal chodiť na prípravku, no a tam to nejako to potom išlo už postupne a ja som totižto aj tancoval v detskom folklórnom súbore. V Železiariku ešte úplne ako maličký chlapec. Dokonca som videl aj nejaké vystúpenie tvoje. Takéto z týchto čias, myslíš? Kde tam tancuješ pred... Neviem, či ti náhodou nehrá Ľubo Hudák a ty tam spievaš niečo a možno aj tancuješ. Ale teraz som si... Vážne? Tak toto neviem, to si nepamätám. No tak to mi potom ukážeš. No ale hej, čiže mal som možno, že širší záber, no ale nakoniec to stalo pri tej hudbe. Tak okrem toho nejakého súborového života, ty si z Košic. Áno. A mal si možnosť zažiť aj niečo, nenazvem to úplne, že v tradičnom prostredí, ale niečo také, že mimo tej scény, ja neviem, vo vašej rodine nejaké zvyky alebo niečo, čo sa ešte uchovávalo
a malo to na teba vplyv, alebo už skôr je to také, že mestský život a vlastne len cez ten súbor si to vnímala cez tie vystúpenia? Asi skôr už len cez ten súbor, aj keď teda doma otec je taký samouk, akordeonista, on hrá iba durové akordy na harmonike a on ma zvykol tiež sprevádzať na akordeóne, ja som tiež spieval, to tiež bolo taká súčasť možno z toho mimoscenického, že keď sme prišli niekde na návštevu, tak samozrejme malý Miško musel sa postaviť, vždy zaspievať na návšteve, hej, tak trošku také miestami to bolo ako cvičená opička, ale ja som to vtedy takto samozrejme nevnímal ani nebral. A čiže možno toto bolo to bola taká súčasť mimo súborového života, ale čo ja viem, že by sa u nás nejako striktne alebo veľmi dodržiavali nejaké zvyky na Vianoce alebo na takéto iné príležitosti alebo sviatky, tak samozrejme tie také bežné, ako asi ktorákoľvek iná rodina máva, sme mali a mávame aj my, ale že niečo také, že mimoriadne také, čo ja viem, ak v Hriňove chodia jasličkári alebo takto, tak toto zase u nás až tak nebolo. A potom tie husle, vlastne tá Zuzka, čo si spomínal, a to bolo zamerané na ľudovú hudbu, alebo to bola taká tá všeobecná príprava, že huslista? Áno, to bola tá klasická základná umelecká škola, kde jednoducho sa tie decká učia tým bežným systémom, stupnice, etudy a klasická hudba. Čiže tým, že vlastne si bol z rodiny, ktorá je spätá so súborom a bola tá Zuzka, tak bolo asi prirodzené sa venovať potom tej ľudovej hudbe a začal si v nejakom detskom súbore? No takto mňa vždy viacej samozrejme bavilo hrať tú ľudovú hudbu. Priznávam sa mi, že strašne ma nebavilo ten hudobný materiál, ako cvičiť, ktorý som musel hrať vlastne na tej Zúške na základnej umeleckej škole. A skôr ma bavilo si doma zahrať nejakú ľudovú pesničku, keď som už prišiel na ten systém, ako hrať na husliach. Vždy som bol skôr ten taký sluchár, že podľa ucha, že si niečo zahrám, nie podľa nôt. To akože noty boli dlho nepriateľom, mojim nepriateľom, a až potom vlastne až neskôr, až v súbore, keď som vlastne potreboval si už sám zapísať nejaké melódie, počty, nejaké vystúpenia, až potom som bol nútený vlastne sa tie noty už poriadne naučiť a až vtedy som ocenil ich existenciu alebo význam. No ale dovtedy naozaj, že ja neviem teraz, keby som to neviem ani tak veľmi to zaradiť vekovo, že od takého veku do takého som hral doma to a to, odtedy to a to. Tiež to išlo veľmi plynule, no a ja som vlastne také dieťa, ktoré ešte alebo generácia, ktorá vyrastala začias magnetofónových pasiek alebo pások, ne? A LP platní, hej, toto my sme mali doma. Ja sa pamätám, že my sme napríklad strašne dlho nemali CD prehrávač doma. Už niekoľko rokov bolo bežné, že mali po rodinách minimálne nejakú hi-fi väžu alebo niekde aj už sa vydávali tie CD albumy. A my sme stále ešte nemali CD album a ja strašne som fičal na železiari, na ľudovej hudbe, na ich vlastne tých albumoch. A ja som mal len MG pásky, ktoré som si proste pretáčal a takto dookola som si to akože púšťal tie MG pásky maličké. A potom na neviem, už ktoré Vianoce naši kúpili hi-fi väžu konečne, tak to som sa skoro potentoval z toho, keď som videl tu, že my máme CDčko, tak to bolo neuveriteľné, akože vtedy som sa naozaj potešil. No a hovorím, že takto, ja som tú ľudovú hudbu, keď sa vrátim k tomu, hej, že jak som nasával, tak prostredníctvom tých plátní, prostredníctvom tých MG pások, neskôr už potom CD-čiek, no a potom technika už zase prišiel počítač, a tieto všetky veci, no a už to postupne šlo. Ale akože no to bol asi ten taký hlavný kontakt s ľudovou hudbou.
A prvé hranie v súbore bolo už tá borievka spomínaná? Alebo No ja som začal ešte takto. Začal som už hrať v ľudovke na Zuške a popri tom som začal chodiť alebo hrávať aj v detskej ľudovej hudbe detského folklórneho súboru Železiarik v Košiciach. Tam vznikla vlastne takáto detská kapela, ktorú viedol Milan Rendoš, takže pod jeho vedením vlastne som sa veľmi veľa vecí naučil, tam som akože spoznal aj ďalší nový hudobný materiál, poznal som svoj nový hudobný vzor primářský Ľuba Hudáka, ktorého som strašne zbožňoval aj jeho hru, hej, čiže aj to, čo ja som non-stop len mal na ušiach v podstate tie ich nahrávky, toto som dookola počúval a to si myslím, že to bola dobrá škola, lebo oni boli asi taký medzník v mojom hudobnom živote, jeden z prvých medzníkov, lebo oni tiež sa napríklad ako mladí muzikanti učili od rómskych muzikantov, bundovcov, ktorí hrali v Železiari ešte pred nimi a jednoducho oni tiež nasali ten taký rómsko-kaviarenský alebo taký ten folklórny štýl, ktorý nebol taký štandardný alebo taký nebol ovplyvnený možno takouto vtedajšou štilizáciou alebo tým, ako ľudia mali predstavu o ľudovej hudbe, že ako má mať formu tá interpretácia, hej, a jednoducho toto už bolo také iné a toto ma podľa mňa do veľkej miery ovplyvnilo určite. To som sa chcel aj opýtať, ja keď sa rozprávam aj mimo teda podcastu s tanečníkmi väčšinou, tak u mnohých z nich je ako keby počas toho nejakého ich vývoja vždy taký medzník, že zrazu ako keby objavili, že existujú aj iné prístupy, alebo že sa dá na to celé pozerať aj inak, alebo že tá cesta vie viesť aj iným smerom, ako je bežne možno zaužívané na Slovensku a že či práve pre teba bolo to tá ľudová hudba Železiaru taký ten medzník, ako si možno aj povedal, že ťa to veľmi ovplyvnilo. Čiže je to niečo, čo ťa nasmerovalo. Bol to prvý medzník, ale tiež by som chcel povedať, že podľa mňa ja som si to vtedy ešte neuvedomoval, že je to vlastne ten medzník. Že to až po nejakej dobe som si uvedomil, že to viem teraz tak popísať, že teda áno, určite, že ma to ovplyvnilo. Určite vtedy som to ešte bral tak, že hráme, hej, ľudová hudba, toto neriešil som nejaké, že či oni majú taký štýl, alebo taký, jednoducho páči sa, nepáči a mal som ako keby, dá sa povedať, šťastie, že som vyrastal v tých Košiciach, že tam boli títo chalani zo Železiaru, Ľubo Hudák, Milan Rendoš, hej, a že jednoducho, že som mohol pri nich vyrastať muzikánsky. Neviem, ako začalo, to je strašne obšírne teraz, že aby som niečo nevynechal. Pokiaľ, ak sa nemýlim, tak pre nich, ako som už povedal, bola najprv tá inšpirácia, boli tí bundovci, podľa ktorých čerpali, to je úplne pochopiteľné, boli teda v tom súbore, boli pokračovateľmi, museli sa naučiť tie choreografie a tance, ktoré jednoducho pred nimi hral niekto iný. No, ale neskôr, alebo postupne oni začali hrávať aj pre folklórny súbor Ilošvaj z Veľkej Idy, to je dedinka pri Košiciach, je to maďarský menšinový súbor. No a s nimi začali chodievať aj do Maďarska na rôzne festivály, akcie. No a teda ten folklorizmus alebo folklórne hnutie v Maďarsku v tej dobe bolo úplne iné, by som povedal, že to, čo u nás takéto nové hnutie, tie návraty ako keby s tým pôvodným formám, s tým sa u nás začalo, ja neviem, možno niekedy okolo roku 2000, 2001 a v Maďarsku to začalo už v 70. rokoch. Čiže oni sú ako keby fakt o tých 30 rokov vpred. No a ja si myslím, že jednoducho oni tiež nabrali nejakú inšpiráciu aj z toho Maďarska, z tých kapiel
že tiež sa začali zaoberať aj tou sedliackou alebo tradičnou ľudovou hudbou maďarskou, tým repertoárom a prirodzene to začali pretavovať a skúšať takto interpretovať aj ten slovenský folklór. Čiže ten prístup k tomu, hej? Áno, ten prístup, hej. Čiže ja ich berem tiež ako takých priekopníkov na Slovensku, ja neviem, keby sme prirovnali v tanci trebárs Ervina Vargu, hej, že on tiež je jeden z tých takých prvých, ktorý sa takýmto spôsobom venoval, že aj cez tú analýzu a nejak trošku hlbšiu nejakú potrebu to ako keby skúmať alebo... Hej. No, čiže cez nich som si začal tiež uvedomovať, že vlastne je rozdiel naozaj, čo sa hrá momentálne v tých súboroch, že existuje nejaký upravený alebo spracovaný už folklór, že je nejaký ten autenticky. Neradi používame to slovo, lebo hej, má veľa úskalí tento pojem, ale myslím, že sa rozumieme. Teda ten taký tie formy a interpretačné štýly tých pôvodných nositeľov tradícií, to bol vlastne tiež taký možno ďalší medzník, alebo to súvisí s tým prvým, že jednoducho, že pri nich som si tiež uvedomil, že aj Ľubo mi ukázal, no tak, ale tam v tej dedine sa hralo, bol taký príjimač, ten hral takú cifru a nie je jedno, hej, že úplne cez takéto veľmi, veľmi základné veci som si to tiež začal uvedomovať, že tam sú nejaké rozdiely a že existuje nejaká tradícia hudobná, hej, a všelijaké takéto veci. No a potom som sa vlastne zoznámil s Vladom Michalkom. On je tiež Košičan a v tom období, ja som mohol mať nejakých 14-15 rokov, tak tiež oni založili klub milovníkov autentického folklóru, začali riešiť ten archív, kde zhromažďovali rôzne staré a digitalizovali rôzne tie staré nahrávky. Čiže cez Vláda som sa dostal tiež rôznym takým tým starším záznamom a nielen zo Slovenska, z Maďarska, kade tade a to ma tiež takto zaujalo. S Vladom som sa dostal na prvý výskum do Zamutova, to bol tiež skvelý zážitok a nikto z nás nemal, ani Vlado ešte vtedy nemal nejaké skúsenosti, nejakú metodológiu alebo niečo také, že nejaké výskumné praktiky alebo čo, proste sme sa vybrali, nahrávali sme, alebo som sa len jednoducho pozeral a učil od toho Češľaka, hej, zo Zamutova trebárs. No a to bolo skvelé. No to bolo taký ďalší medzník, napríklad to stretnutie s tým Češľakom, to je určite také, že ja som tie nahrávky počúval, ale potom, keď sme sa stretli osobne, keď sme boli u neho v Zamutove, tak to jednoducho tých 1 000 000 hodín vypočutých doma, už na CDčku, nie na MG-paske, a mi vynahradilo to jedno stretnutie. To bolo to jednoducho ten osobný rozmer, to je na nezaplatenie. Chcel som sa ešte opýtať, že vlastne teraz sa rozprávame stále o ľudových kapelách alebo hudbách pôsobiacich v súbore a keby v tomto našom čase nejakom prítomnom. Ako fungovali kedysi tie ľudové hudby, keď to nebola potreba súboru, vieš, že proste mala inú funkciu, alebo respektíve ako sa menila tá úloha tých ľudových kapiel, lebo ona sa mení asi. No, ja si nemyslím, že sa až tak mení, lebo keď si zoberieš tie súčasné kšeftové kapely, tak to je úplne rovnaký princíp. Takisto ako že súčasné kapely, už sú baterkové, hej, barany, kadejaké, akože, ale sú aj cymbalovkové, ale akože ten princíp a hlavný dôvod zárobku teda je rovnaký úplne. Že ja si myslím, že to sú také univerzálne veci. Nechcem, že až archetypy, hej, to by som už prehnal, ale jednoducho takisto, jak teraz je to forma zárobku,
takisto v minulosti. Veľakrát aj na tých niektorých výskumoch, keď som bol a som sa rozprával, keď som mal ešte možnosť zažiť tých starých muzikantov a sme sa aj rozprávali o tom, že jak to kedysi bývalo, vtedy som si veľakrát uvedomil, že jak on rozprával nejaké zážitky a takže že to je úplne rovnaké, jak ja teraz, keď idem s kapelou hrať nejakú svadbu trebárs, alebo oslavu, že proste... Dobre, samozrejme tie príležitosti sa asi už vymenili, že ja neviem, už tie tanečné zábavy nebývajú v súčasnosti tak, ako boli v minulosti, ale tie rodinné, hlavne teda svadby a tak to je skoro to isté. Všetko, kontext tam, alebo teda ten, neviem, jak to povedať, mení sa to okolie, mení sa všetko možné okolo toho, ale ten základný princíp je podľa mňa stále rovnaký, takže možno sa mení to, že teraz tie kapely už aj koncertujú a tak, že to prenesenie na tú scénu, to je možno rozdiel, že so súčasnými kapelami. Čiže dá sa to tak ako keby zo všeobecniť, že v podstate fungujú rovnako kapely, tiež musia ovládať nejaký repertoár, ktorý je teraz akože tradičný, alebo ktorý sa používa, ale skôr som sa pýtal na to, že či ale možno je to len nejaké malé percento, ale že či všetky tie kapely, ktoré napríklad hrajú v súboroch, aj žijú ako keby taký ten kapelový život, že áno, veď chodia hrať pre zábavu, chodia hrať do tanca, chodia hrať na počúvanie niekomu, alebo je aj množstvo kapiel, ktoré len ako keby sú v súbore, tam ich niekto vedie, tvoria choreografie alebo respektíve čísla hudobnej choreografiám, skončí sa vystúpenie a už ďalej keby nehrajú. Možno, že také sú, ale že či to je naozaj len také, že výnimka? Tak to neviem povedať takto štatisticky, že koľko je takýchto kapiel, jak si povedal, takých tých druhých. Čiže skôr asi to platí stále, že je to viac. Ale ja si myslím, že väčšinou, že hej, keď sa dá dokopy, ale v niektorých súboroch sú tie kapely početnejšie, no ale väčšinou, to je presne jedna napríklad z tých vecí, takých, ktoré sú ostali rovnaké, tak nepôjde ich hrať na svadbu 8, keď stačí, keď pôjdu 4 a 5, hej. Menej ľudí, viac peňazí. Priama umera, či nepriama. No, čiže to je úplne v pohode. No, ako záleží určite od tej partie. Ja som zabudol vlastne povedať ešte na začiatku, že áno, železiar hudba ma veľmi ovplyvnila, ale veľmi rozhodujúcim faktorom alebo medzníkom tiež bolo to, že v tých presne v tom období, keď som mal asi tých 14 rokov, som sa rozhodoval, že už som končil v železiariku a čo teraz ďalej, že mohol som ísť hrať vlastne ako druhý huslista alebo nejaký náhradník do železiaru, alebo potom bol tam zase súbor Borievka, ktorý viedli moji rodičia a akurát im primáš, tam bola normálne kapela a primáš skončil školu a vrátil sa domov do Martina, myslím. A teda čo, že tak niektoré vystúpenia som ešte tak chodil vypomáhať a nakoniec tiež sa to tak nejako zmlelo a už postupne som s nimi začal hrávať aj presne takéto plesy, svadby, to viem, sa pamätám, mama ma nechcela vôbec pustiť, mala výčitky, že 14-ročné dieťa púšťa takto hrať, no ale zase ja som mal o 10 rokov starších spoluhráčov, ktorí sa proste zaručili a ktorí, že my dáme určite na ňo pozor, samozrejme a tak, čiže tam to bolo na pevných základoch tá dohoda medzi mojimi rodičmi a tými mojimi spoluhráčmi, že keby niečo, tak koniec. Čiže tam to bolo veľmi striktne dohodnuté. No a to je tiež veľmi dôležitá vec pre muzikanta, si myslím, lebo môžeš ty sa učiť doma, skúšať a tak, ale jednoducho, keď ty nemáš tú prax hudobnú, že hráš do tanca reálne a už to je jedno, aký repertoár, aj keď ten svadbový valčík, polka, čardáš alebo takto, alebo hocičo, ale jednoducho to, že ako ten muzikant sa musí ako keby otrepať, hej, a to som mal tiež veľmi akože neskutočnú výhodu, že ja som vpadol do dospeláckej partie ako v podstate úplný mládežník a hodený do vody pláva že teraz veď tú kapelu, primašuj o 10 rokov starším muzikantom, ale to bola tiež perfektná škola, ale to je
to bez toho to myslím si tiež nie je, že ako musíš, jak majú piloti, že odlietané hodiny, tak toto je tiež také, že taká škola, že máš odohrané svadby alebo takéto. Je to tiež istá forma takej skúsenosti. Samozrejme potom, lebo ja som s tým už skončil, mňa to vyslovene nebavilo nikdy hrať tento repertoár, tomu sa potom neskôr asi tiež dostaneme k tejto debate. Ale... Akože myslíš na zábavách? Ale... Hej, no ale na takých tých komerčných, nazvime to, hej, takých bežných, že presne s takým tým repertoárom, kde sú tie celoslovenské všelijaké známe, populárne piesne, áno, a balčiky, no, a takéto, no. Čiže akože, ale mám dosť takýchto akcií tiež odohraných, ale nikdy ma to nejako nebavilo. Ale odžil som si to. Ale je dobre tým, akože si prejsť. Hej, je to dobrá prax, určite. Záleží, že čo asi chce od toho... Áno, to je asi o tom presne, že aké má ten človek, ten muzikant priority, či sa chce ubrať možno niekde inde a možno viac má nejaké iné umelecké ambície, alebo skôr mu ide o ten privýrobok, alebo tak, no to už na každom zvlášť. No. Ale je to, akože tá prax je naozaj dôležitá. Ja ešte poviem taký príklad. Bol som v Budapešti na tom veľkom Tanzázira hrať s jednou takou tradičnou kapelou zo Slovenska a ja som tam bol v podstate len ako taký pre istotu muzikant, lebo boli tam ešte 2 tanečné páry, ale nie z tej dediny, čiže tá kapela nezvykla vystupovať s tými tanečníkmi, tak bol som tam ako taká poistka, keby náhodou niečo kvôli počtom, tempám a takýmto veciam. No a potom som sa rozprával s jedným muzikantom tam tiež z Maďarska a sme sa bavili, že no, také to je nejaké zvláštne, že nemal som ten taký pocit, že to šľape alebo tak, a pritom oni sú skvelí muzikanti a on mi tedy presne povedal, a vieš prečo? Lebo prestali hrať do tanca. Hrávali už potom len v kúpeľoch a na počúvanie a jednoducho tá prax alebo také niečo sa to ako keby vytratí z toho, že čiže pokiaľ má byť tá kapela dobrá aj pre tanečníkov, tak tá prax hudobná, alebo to, že tam hraješ reálne tým tanečným, to je naozaj podľa mňa veľmi potrebné. A vie tu teda tú prax hrať do tanca, vie ako keby vycibriť aj takéto hranie, nazvem to, že bez nejakého väčšieho rozmýšľania. Vieš, že keď prídeš na takú bežnú svadbu, kde naozaj sa očakáva od teba, že zahráš nejakú polku a nemusíš na tým keby rozmýšľať, a tí ľudia zase stačí im, že počujú. No to je možno, ja neviem, no ale to je zase taký rozdiel, že v minulosti, keď sa mi zdá, že to bolo aj viac menej o tom, že tí ľudia, tí tanečníci si dosť veľa rozkazovali tie pesničky. Hej. Áno, a teraz to už tak nie je, teraz môžeš už ozvučenie, hej, a teraz si môžeš aj ukričať hlasivky, keď proste je vypeckovaná aparatúra a kapela začne hrať, má prichystané kolečka, vieš, že už to možno to je tiež taká zmena pri tých zábavách. Čiže v podstate máš tam živú kapelu, ale ako keby si pustil CDčko niekedy. Áno, niekedy, ale akože ja nehovorím, že všetci sú zase takíto, predpokladám, že dá sa prispôsobiť, hej, ale už to asi nie je, dobre si to povedal, že tá interakcia určite nie je už taká ako kedysi. A hlavne aj čo som ja spozoroval, tak aj tá ako keby, jak to nazvať, tanečná gramotnosť tých ľudí už je taká inšia, áno, lebo ešte valčík áno, polka, to ešte sa dá, na to aj jednoduchá jednokročka, alebo takto, hej, že to sa dá. Ale ako náhle začali hrať čardáš, taký ten pomalý, duvajový, tak to už v podstate po druhej slohe treba ísť hneď do toho estamu, takého mca, lebo z toho boli ľudia vymiešaný jednoducho. To som videl, že vlastne to málo kto vie tancovať nejaký ten, aspoň ako keby ten univerzálny, tú dvojkročku, potočiť sa, tak vieš, čo mám na mysli. Je to zaujímavé, ako keby necítili ten nejak tanec, alebo čo, že potrebujú. No sa to vytratilo, akože z týchto tanečných príležitostí aj ako taký ten tanečný repertoár. Ale spomenul si tam aj ten veľký tanzház, ten veľký tanečný dom, a to je ďalšia vec, čo v podstate ako keby niektorým kapelám sa stalo súčasťou, alebo
možnosťou alebo príležitosťou, kde môžu hrať a doprevádzať, a je to vyslovene, že hrať do tanca, ale až tak, že niekedy s tým majú niektoré kapely, možno aj preto nehrávajú takéto podujatia alebo nehrávajú na workshopoch, problém uvedomiť si, že sú len ako keby doprovod k tancu. Vieš, že ja to, aspoň som sa stretol s tým párkrát, že mnoho muzikantov nemalo s tým problém taký, že teraz sa hnevajú, ale nedokázali ako keby hrať, že jednu melódiu v jednom pomalom tempe vo viacerých opakovaniach, akože stále za sebou. Že je to o tej skúsenosti tej kapely, aby mohla hrať na takomto podujatí, alebo je to len, že nemajú možno niektorí záujem alebo nevidia v tom význam, alebo čo si ty myslíš? Skôr to druhé si myslím, že čo si povedal, že to je také si uvedomenie si toho rozmeru, alebo to, že proste to nie je, že teraz hrám koncert, alebo že hrám na svadbe alebo na nejakej zábave, jednoducho, že to je workshop, to je proste, alebo tvorivá dielňa, to je to teraz, áno, tam je tá hudba ako korepetitor na škole tanca, hej. Potom neskôr na zábave, hej, tam už sa dá viac to akože... Alebo na druhej strane, áno, akože ja úplne chápem aj to, že keď máš hrať jednoducho nejakú 1-2 melódie 45 minút dokola, tak to je morda, to je na hlavu úplne, že z toho sa zblázniš za chvíľu, hej. Až keď je to nejaká krátka sloha, alebo čo ja viem čo. Ja som neznášal hrať školy tanca, napríklad keď boli skákaná z kamienky. Kamienka. O tom je to si predstav, že toto hráš dokola, však z toho ti musí šibnúť, hej. Tak to je... A tam sú možno ďalšie 2 melódie, ktoré sú... Jedna je skoro úplne rovnaká, jak tá prvá, a druhá je trošku iná, vieš. No tak to je... Je to také, že áno, že treba mať trpezlivosť ako keby pri tom. To sa ale bavíme o konkrétnom nejakom príklade. Ja som to skôr myslel tak všeobecne, že existujú určite chalani alebo aj babi, muzikanti a muzikantky, ktorí nemajú tú ambíciu alebo snahu alebo chuť alebo ochotu doprevádzať aj takýchto tanečných majstrov, čo je ale škoda kvôli tomu, že jasné, dobre, ty si tam hodinu odohráš a v podstate si len doprovod, ale to je to, čo si ty povedal, že vychováš ako keby tých ľudí, vychováš k tomu, aby vedeli ako keby tancovať, tým pádom sa naučia aj oni ten repertoár, tým pádom ti vedia viacej ako keby s tebou interagovať na tej zábave a znova sa to celé posúva a vlastne sa to vracia tam, kde to bolo kedysi. Áno. A pri tomto mi napadla taká vec, čo mi povedal Ujo Vlado Putiš, Berky, Paľač, že keď sme sa rozprávali o tom, ako fungovalo to rozkazovanie, tak on mi povedal, že oni sa nevideli tí chlapi len na zábave, že to nebolo ty prieš na zábavu a tam sa stretneš s primášom, ale že oni v podstate spolu žili, oni spolu chodili do roboty, oni sa tam spolu rozprávali a už keď mala byť nejaká zábava, tak si povedali, že počúvaj, že túto by si mi mohol zahrať a takto mi ju zahraj a keď si príde ten rozkaz, tak toto sa stane a neviem čo, že oni boli dohodnutí a naozaj to nemohlo tak fungovať, že ja ovládam pesničky, ovládam tento tanec, ten muzikant ovláda tiež túto hudbu a stretneme sa a funguje to. Asi by to fungovalo, ale nie do takej miery, ako to my teraz možno aj z tých záznamov vnímame, že na nás niečo preskakuje, ale preskakuje presne tá nejaká interakcia a tá atmosféra. No to je ten druhý rozmer, ktorý asi musíme tiež len časom nadobudnúť asi, že to je taká vec, ktorá sa nedá naučiť, no, že jedno je naučiť sa osvojiť si nejaký štýl, nejakú variačnú techniku v mojom prípade ako huslistu, hej, že jednoducho si študujem, najprv si transkribujem, si zistím, že jak frázuje ten huslista a tak a jednoducho ten štýl, naučiť sa hrať ten štýl, vedieť v ňom improvizovať, nie teda, že len mechanicky skopírovať cifry, ale jednoducho pochopiť ten systém, že kedy, čo, jak, akože ktorú cifru ako používa. Rovnako ja vždy hovorím rovnako ako máš v iných hudobných žánroch, takých napríklad jazzových, tak tiež tam ten jazz má tiež kadeko, neviem koľko všetkých pod subžánrov, hej, a tiež každý má z nich nejaké pravidlá ako keby, hej, v rámci ktorých tí muzikanti
potom jamujú a improvizujú. Tak takisto to by sa dalo prirovnať aj v tej ľudovej hudbe, tak takisto že to nie sú že striktné pravidlá, že do bodky to takto musí byť, ale ide o to, aby si pochopil, že ako presne ako treba frazuje ten primáš, hej, alebo že či hral tak a to sa dá potom ďalej rozvíjať. Ide o ten prvotný to osvojenie. No a to sa dá naučiť, nadobudnúť. No ale to, čo si spomínal, že aby to bola tá komunita, tak to je jednoducho, to je taká vec, že aby sa to dostalo do toho bežného života. Ale hlavne netreba to, akože ja si nemyslím, že by sme mali teraz očakávať, že prinávrátime, že to bude presne také isté, ako treba na tej Hrochoti, hej, na tej dedine. Nemôže, lebo žijeme iný život. A hlavne to, čo sa snažíme teraz oživiť, ako keby z tých aj treba záznamov a archívnych, alebo z nejakých tých výskumov našich a tak ono to vraciame do života iným spôsobom. A už to nie je na dedinách, ako keby tam to vymiera v podstate. Česť výnimkám samozrejme, nájdeme ešte také lokality, kde fakt mimoriadne silná tradícia a aj súčasné generácie to držia pri živote, ale v mnohých, kde bola tá nejaká akože bohatá tradícia, boli skvelí interpreti, tam už to vlastne nie je a my to chceme vrátiť ako keby do toho mestského prostredia a tie tanečné domy trebárs, tak to je jeden z tých prostriedkov, to už nie je to úplne tá prirodzená príležitosť ako na tej dedine, je to trošku akože nasmerované, ale čiastočne je to prostriedok, ako môže tá tanečná a hudobná tradícia prežiť aj v bežnom živote, nie len na scéne, ale toto je tá súčasná možnosť, ako to môžeme tradovať ďalej, alebo tak nejak. A však tým, že tie tanečné domy sú tu už 20 rokov, tak v podstate z toho stáva našou takou tradičnou príležitosťou. Hej, no. No ale tak môžeme sa teraz vrátiť naspäť k tým osobnostiam, ktoré sme začali spomínať a možno, že aj od nich alebo z ich rozprávania vieme ako keby si viac dokresliť tú atmosféru alebo tú až možno filozofiu toho, že ako to celé zasadiť do toho kontextu, že mám tam nejakých ľudí, ktorí sa zabávajú, mám tam nejakých spoluhráčov, alebo ako sa to nazýva, spolumuzikantov. Spoluhráčov. Jak vo futbale. No a spomenul si tam toho Češľaka, môžeme s ním aj začať, ale asi si navštívil aj iných muzikantov alebo iné rody, tak povedz, ako to funguje, keď sa vyberieš za nejakým takýmto muzikantom, ktorý ešte ti vie ukázať tú tradičnú hru alebo tú inú zručnosť, ako možno by ti dala tá základná umelecká alebo iná škola. No problém je to, že už ani sa nemáš za kým vybrať dnes ako v tejto súčasnej dobe. Fakt, to je napríklad s tým Maďarskom, oni s tým, že začali v 70. rokoch, tak túto generáciu takýchto tých ľudí z toho, nazvime to z takého, ja to volám taký starý svet ešte, takže týchto ľudí, nositeľov zo starého sveta, oni ešte boli, veľmi veľa z nich žili. Jednoduché, že sa za nimi dalo ísť, že nepoznáš ich iba z tej videonahrávky alebo z nejakej zvukovej nahrávky, že môžeš sa s ním porozprávať a tak. Toto u nás, ja som kedy začal, ja neviem, možno 2003-2004 som bol prvýkrát v tom Zamutove alebo tak. To bol prvý kontakt vôbec s takýmto nejakým človekom z takého, čo jednoducho takto kedysi hrával na tých dedinách, presne ako jak to majú niektorí ľudia, akože tie také romantické predstavy, jak to bolo a tak to je on, a pri ňom som presne mal ten svet, že taký ten zážitok, že keď to počuješ v tých nahrávok a teraz to vidíš naživo, že to bolo skvelé. A ja som zase nebol až u toľkých tých takýchto starých primášov alebo muzikantov. Akože zopár som ich navštívil a mnohí ani nedokázali už hrať, lebo fakt nedržali treba 20 rokov nástroj v rukách, hej, a už boli aj mali vysoký vek, čiže veľakrát to bolo len také, že sme sa rozprávali, niečo sme vyskúšali zahrať, hej, ale akože veľmi použiteľné, niečo sa dá z toho akože vydedukovať. Hej, ale žiaľ už, že kebyže
fakt, kebyže môžem začať už v tých 80 rokoch, alebo tak to by bolo úplne o niečom inom, hej. A veľa keď som aj ja začal, a ešte boli živci a viem, a teraz sa dozvedám, že som nešiel za nimi trebárs. Ale to je tiež zase taký môj, akože, ja neviem, vyčítať si to, nevyčítať, vieš, ja som v istom období tiež otcovi vyčítal, že tak môj otec je od Svidníka, zo Svidničky a ja som sa tiež posledné roky sa venujem trošku tej rusínskej tradičnej ľudovej hudbe alebo sláčikovým ľudovým hudbám, mám nejaké nahrávky, sa podarilo zohnať a pre mňa to je strašne akože objavný materiál, je to neskutočné aj z tých fotografií, keď nejaké kapely sú, tak z toho strší, že to museli byť brutálne kapely, že strašne dobré aj z toho rozprávania z tých informátorov. A ja hovorím otcovi, tak ty si tam bol do keľu, tak jak ty si to nenahrával, však ty si to chodil na tie zábavy a že, tak ale ja som, on vtedy za mladí ani nebol v súbore ešte, keď on si to ani nevedomal, tak teraz je mi to jasné, že samozrejme nemohol on rozmýšľať takto, no mohol, lebo boli takí, ktorí rozmýšľali takto, že nahrávali doma, ale samozrejme akože vyčítať mu to je úplne zle, lebo takto by som si mohol ja vyčítať, že však prečo som nešiel trebárs, ja neviem, niekde na podpoľa, hej, Láco Olach z Detvy, jeden nedocenený muzikant, primáš, v spleti tých všetkých iných osobností podpolianských, muzikantských, hej, a on bol dlhé roky ešte teraz, myslím, že len pár rokov dozadu, myslím, že zomrel, čiže dalo sa za ním ísť a tak ja teraz neviem, nenapadnú mi viaceré príklady, ale viem, že bolo ich viac. Ja som sa dozvedel, že cymbalista z toho starého záznamu z Pozýšoviec, čo existuje, tak býval na tom košickom sídlisku na Furči, kde ja. Proste, vieš, že pod svetlom je najväčšia tma. Hej? A takéto všelijaké paradoxy sa dozvieš. No ale ako, aby som sa zase vrátil sa tiež trošku inde dostal. Vyzerá to tak, napríklad u toho Češľaka, tak fakt prišiel som, samozrejme každý človek je individuálny, má inú povahu, čiže niekde to ide plynulejšie, niekde horšie a konkrétne u toho Češľaka to bolo veľmi akože príjemné, lebo tam aj celá rodina tým žije. On bol veľmi akože otvorený človek, nemal problém mi ukázať tie cifry. Už len toto bolo rozdiel napríklad, že ja som sa niečo spýtal, že no a túto cifru ako hráte a viete ju zahrať pomaly? No to tak a zahral ju, zahral a to dobre, vieš si spomaliť nahrávku, ale keď vidíš reálne, jak to hraje, aký má prstoklad, ako držíte husle, ako robí vibráto, že to je strašne veľa detailov okolo toho, no, ktoré keď si tak ako keby exaktníš, tak by som to nazval, tak už si vieš ich dať dohromady a to všetko tvorí potom ten taký štýl, hej. Lebo to je presne, ako ľudia hovorí, no a ten zahrá, to je iné, keď Češľák zahral, tak to bolo také, a že to tak inak znelo a tak. A ja som si tiež povedal, že dobre, áno, tak každý sme iný, každý to inak znie, ale postupne vždy každou nejakou analýzou a študovaním nejakých nových materiálov si uvedomujem nové rozmery a všetko viem, no tak zatiaľ nie všetko, ale stále viem viac a viac ako keby presne popísať, že toto je preto, lebo tak a tak a tak, lebo vie sa nadladiť. Ako keby každý jeden ten detailik, keď to takto rozoberieš, tak potom vieš, ale to je zase už taká v podstate aj vedecká robota, tá analýza etnomuzikologická. To je už na každom zvlášť, že ako ten materiál podchytí a spracuje, že máme akože naozaj rôzne prístupy, ale akože toto bolo pre mňa to gro. Bol som napríklad v Parchovanoch, alebo nie, počkaj, to bolo, že v Zemplínskej Teplici a to bol tiež primáš, ktorý hrával s parchovianskými muzikantmi a tiež už mu nefungoval, neviem, či maliček, jeden z prstov jednoducho, čiže už tiež toto bolo také. Potom sme boli v Beňadikovciach, sme navštívili tiež jedného primáša. To bol ten prípad, že po 20 rokoch zobral husle do ruky a no, nešlo, že sám bol taký z toho smutný, že to nejde, ale no, tiež potom bol som aj v Suchej Hore dokonca,
takým muzikantom, šikyňom, tak to bolo tiež perfektné. Tiež to nebolo už, akože určite nebol v tej forme ako za mladí, ale jednoducho dá sa z toho, vidíš, natočíš si to video, sústredíš sa, opýtaš sa, je to úplne niečo iné, no. Taký rozdiel, či chodíš hrávať každý týždeň, alebo fakt vytiahneš husle po nejakom tom čase. No ale do akej miery je ako keby cieľom napodobniť ten štýl, respektíve asi chceš sa priblížiť k tomu štýlu a k tej technike, ako to, že aby si hral ako on. Že to asi ani nie je cieľom hrať napríklad ako Češľak. Musím sa priznať, že lebo to je taká akože dosť často a sa si to niektorí alebo často to niektorí muzikanti vytýkajú tým nám, alebo jak to nazvať tú skupinu, lebo naozaj ja mám pocit, že tých muzikantov, ktorí takto akože sa snažia nejak rekonštruovať tie štýly a tak, že zatiaľ ich nie je na Slovensku veľmi veľa, ale že to sa často ako vytýka, že to je, že nemôžeš byť teda, jak si povedal, hej, že ja nemôžem byť Češľak a tak. A ja priznávam, že možno zo začiatku som to takto bral, že som ako keby s ním chcel byť. Ale už som od toho ako keby upustil a ja sa dokážem zabaviť, mám z toho potešenie, že nie je to pre mňa vlastne obmedzujúce, že hrám v tom štýle. Bo to je tiež také, že niektorí vravia, hej, že no ale ja chcem hrať, jak ja to cítim a ja neviem, neviem, akože to je ako presne jak koľko jazykov poznáš, toľkokrát si človekom, koľko štýlov poznáš, možno toľkokrát si aj primášom alebo muzikantom. Neviem, či sa to takto dá úplne porovnať, ale mňa práve, že tie zmeny bavia, že veľakrát sa stáva aj to, že muzikanti, ktorí takto hovoria, hej, na túto problematiku, hej, že je to obmedzujúce, tak veľakrát vlastne hrajú zaužívané nejaké cifry, ktoré sa nejakým spôsobom ako keby etablovali v tom folklórnom hnutí, v tom štylizovanom folklóre. A to nie je obmedzujúce? Alebo ešte takto. Ešte lepší príklad by bol ten, že keď niekto hrá vlastne hudobnú úpravu nejakého autora, hej, v súbore, kde máš striktne napísané noty, notový part a jednoducho tam nie je priestor na vlastné cifry, nič, že jednoducho hráš to, čo je v tých notách. Tak toto mi príde oveľa viac obmedzujúce, ako improvizovať voľne v naučenom štýle, hej. Takže, neviem, to je také, že aj, ale... Akože toto máš pravdu, že to je aj asi téma, že ako si to povedal, že my, určitá skupina muzikantov, ktorí to vidia inak a zase druhá skupina, ktorí zase majú na to iný názor, že o tom by sme sa vedeli ďalšiu hodinu rozprávať. Ale ešte jedna poznámka k tomuto, alebo otázka, alebo nejaký komentár tvoj, že čo hovoríš na to, keď sa ako keby vyčíta, že sa niekto inšpiruje hrou tých starých muzikantov, že veď oni hrajú falošne a že ty si to skopíroval falošne a že teraz už máme inú akože technickú prípravu a nemôžem hrať tak ako oni, čo boli vyrobení niekde, že robil v lome alebo čo a že proste tie prsty nevedel a že prečo to má hrať tak, keď... Vieš, ja som dokonca počul ešte od jedného takého, nazvem ho, že populárneho huslistu, primáša, že on to dokonca povedal v rádiu, že pre neho to nemá hodnotu, že on to nebude ani počúvať, že proste to sú ľudia, ktorí nevedeli hrať, čo je až tak absurdné pre mňa, veď a podľa koho si sa teraz naučil nejakú ľudovú pesničku a pritom jeho otec bol z toho prostredia tiež, no ale to je... Že... No ale tak to ja neviem, akože ja neviem, že či niekto... Dobre, možno v tých začiatkoch, keď začalo to, tak to bolo také, že na silu, že to musí byť tak a tak, ale ja som už teraz, ja nehovorím nikomu, že to musí byť falošné, že tiež ma prekvapuje, keď si s tou tradičnou ľudovou hudbou ľudia spájajú proste falošnosti a škrípanie. A to je... Tak ako si s tancom, že musíš byť zhrbený a nedvíhať nohy. No. Tak to je, ale možno, že to je len to, že ľudia, ktorí sa snažili ten prístup aplikovať nový, tak tiež hľadali spôsob, ako to celé funguje. Áno, však to je... A zároveň tí, akože zvýšok Slovenska možno, alebo zvýšok Slovenska,
Niektorí zase nie sú až takí informovaní. A keď sa tieto dve veci stretnú, tak niekto má pocit, že až príliš na teba niekto tlačí, že to máš kopírovať. Áno. No. To môže byť presne to, že jednoducho akákoľvek takáto zmena, to je dosť veľká zmena v tom našom slovenskom kontexte, si myslím, v porovnaní teda s folklorizmom asi z minulého storočia, hej. Nie je taká, že jednoducho to chce čas a hej, mohlo asi aj na začiatku dojsť a určite asi aj došlo k viacerým nedorozumeniam a už sa to nejako tiež tak, že tí niektorí ľudia k tomu získali takú averziu a už si to takto vyslovene zaškatulkovali, že teda to je tak a že nejak inak, ale ja si myslím práve, že to sa presne, že dá sa to naučiť a dá sa to spraviť aj tak, že to je dobre to znieje, že to nie je falošné, že to nie neškrípe a že jednoducho má to tie gule, ako to iná poviem to tak a však o to sa ja vlastne snažím, aby sa mi podarilo u všetkých alebo aby sa mi podarilo všetkých presvedčiť a ukázať, že proste dá sa tá ľudová hudba týmto spracovať týmto tradičným spôsobom, alebo že tak, že presne, jak sme sa bavili, hej, že ty nadobudneš, osvojíš si ten štýl a v ňom improvizuješ a zároveň to dáš tomu, že vyčistíš to od tých možno nejakých falošností a škripotaní. Ale niekde zase, ale aby som ešte doplnil dôležitú vec, niekde tie škripotania, samozrejme nie, že teraz, že od celý sláčik, že takto znie, ale niekedy taký ten škríbač, alebo čo je, dodá taký drive, hej, tej muzike. Niekde to je také, že nie je to zase rušivé, alebo hej, že nemusí to byť úplne totálne čistý, neviem, nejaký úplne ťah sláčika, alebo tak. Hej, ale a takisto tie falošnosti sú falošnosti a falošnosti. Hej, to je tiež také, že samozrejme, a to je taká veľmi akože tenká nejaká rovina, že vedieť a hlavne vedieť to rozlišiť, že čo je cielená falošnosť a čo je naozaj falošnosť, ktorá je spôsobená nedostatočnou ako keby interpretačnou úrovňou, hej, toho trebárs muzikanta. Čiže lebo niektoré vyslovene vychádzajú naozaj z takého hudobného myslenia tie falošnosti v úvodzovkách, lebo tie mikrointervaly jednoducho sú a boli súčasťou ľudovej hudby a to je ako aj v speve, hej, trebárs na Hore Hroni, keď spievajú chlapi, tak ten horný hlas na Kráľovej holi napríklad je to pekne počuť, že na konci piesne vrch má naklonený tej slovenskej zemi. A to je taký štvrtón, není to ani tej slovenskej zemi. No je niečo medzi tým, no a to sa nedá ako na klavíri alebo zapísať temperovaným tým ladením, hej, do nôd sa to nedá úplne a to sa proste v istom období začalo čistiť, odstraňovať z tej ľudovej hudby a pritom v iných krajinách je to úplne v Norsku, tam si fičia na tých štvrtónoch alebo v Bulharsku, kade v Indii, tam je celé tónové rady na takýchto mikrointervalových tónových rádoch postavenú, hej, tú muziku alebo tú ich hudbu tradičnú ľudovú. Čiže to je tiež taká vec, ktorá sa dá prinavrátiť a hlavne si od nej ľudia odvykli. To je to a muzikanti, že proste mne sa napríklad stalo to, keď som sa snažil študovať alebo osvojiť si hru z Oravskej polhory. Tam je tá gajdorská dvojka, čiže gajdy, husle. A tiež akože dlho mi prišli niektoré veci strašne falošné, nešlo mi to do ucha, alebo z počiatku, ale čím viac som to akože študoval, analyzoval, transkriboval, tak som si uvedomal a už som si ako keby na to začal zvykať.
A vyslovene to aj si predstav, že tí ľudia, tá celá komunita takto akože fungovala, že pre nich to bolo prirodzené jednoducho. A to prinieslo len v klasickej hudbe to temperované ladenie, no a to sú také tie falošnosti, ktoré vlastne nie sú falošnosti v tom etomuzikologickom, ale aj podľa mňa normálne v praktickom muzikánskom živote, že to sa dá použiť, nemusí, ale akože to je ten smrad niekedy, ktorý tam je, ktorý to vytvára, niekedy tú takú tá drobná falošnosť. Záleží aj od miery, samozrejme aj od schopnosti. Áno, samozrejme, no tak áno, to je veľmi podstatné, hej, že keď to je ten kumšt už zase, že tak ty si to aj načrtol, že sa o to snažíš a ty sa o to akože dostať to medzi ľudí a snažíš sa o to aj prostredníctvom takých vzdelávacích aj táborov alebo aj workshopov a v podstate okrem toho, že si interpret ľudovej hudby, tak si v podstate aj učiteľ ľudovej hudby, nazvem to tak, že ty sa snažíš učiť a posúvať to ďalej, tak skús ešte k tomuto niečo povedať. No, ja, áno, s týmto lektorovaním najprv len na táboroch som začal kedy, čo ja viem. A ja som to strašne nechcel ináč. Ja som vôbec do toho nemal a dlho som to odmietal, som sa tomu bránil, že však ja neviem učiť a takto. Dobre, nejaké skúsenosti som nabral za roky, ale stále viem, že nič neviem, že prichádzam na nové veci. Áno, organizujeme aj v mojom zamestnaní v Národnom osvetovom centre, to mám ako súčasť, že organizujeme podujatia, takéto tvorivé dielne, tábory pre decká. Popri tom sa nám podarilo vlastne v posledných rokoch rozbehnúť aj rôzne iné také hudobné tábory. Nehovorím, že všetky sme my rozbehli, ale to zase myslím, že môžem povedať, že to nezoberú, že na naše podnety, lebo máme aj také tie celonárodné porady metodikou z celého Slovenska, no a tam, že robte aj toto, že je to taký nový spôsob, ako tiež sa dá približovať ľudová hudba mládeži alebo deťom, ale nielen deťom, samozrejme aj dospelým, čo už postupom času už máme po celom Slovensku rôzne takéto menšie tábory, čo je super. No a čo by som chcel pri tomto povedať je to, že ja som sa stretol s takými názormi, že no prečo by som mal učiť niekoho, že to, čo viem, že to si vlastne podpílim ako pod sebou konár, hej. Tak čo ja viem, koľko rokov to môže byť, čo sa tomu dá. Tak určite minimálne 7-8 rokov, čo som s takým niečím začal. A pred 2 rokmi, alebo takto som dokonca začal, som si povedal, že začnem pracovať aj na nejakej takej metodike, ktorá vlastne tu chýba, hej, pre huslistov hlavne, ale potom samozrejme v spolupráci možno s ďalšími muzikantmi by sme sa pustili aj do ďalších nástrojov, na kontru, na kontrabas, cymbal a podobne. A jednoducho vytvoriť nejaký systém vzdelávania, ktorý by bol zábavný pre tie deti a aby ich to bavilo a hlavne aby vedeli presne rozmýšľať a poznali také tie detaily a základy frázovania a takýchto všelijakých iných aspektov súvisiacich s interpretáciou ľudovej hudby, lebo na tej zúške vlastne to nedostanú tie deti. Česť výnimkám, lebo existujú zúšky, ktoré majú to šťastie, že tam učí nejaký pedagóg, ktorý ovláda presne tieto základné. A teraz nehovorím, že tie decká ťažko naučíš hneď hrať, aby ovládal, ja neviem, češľakovú variačnú techniku, hej, ale veľakrát tým deckám má úplné základy. Už len proste akcentovanie, prizvukovanie proste duvajového, cítenie, len samotné cítenie duvajovej hry, to hej. Tým rokmi, čo ja som akože mal zo začiatku tiež ambíciu, že naučiť tie deti neviem čo všetko, ale potom som upúšťal a začal som si presne rozkladať na drobnejšie, alebo tú hru som si začal rozkladať na drobnejšie všelijaké zákonitosti alebo techniky a prvky.
toto musíš ako keď skladáš tú vetu, že ty od tých detailov toto musíš nejak naučiť tie decká, aby niektoré to majú prirodzene, niektoré to cítia tie deti prirodzene, nemusíš, ale pri niektorých to musíš proste takto postupne ako keby. No a týmto sa tiež teraz zaoberám v rámci tej metodiky. Je to vec, ktorá nebude teraz, že na budúci rok, to bude podľa mňa možno za 10-15 rokov, keď sa podarí. Ale akože mám tak rád by som bol, keby že sa možno podarilo fakt vytvoriť nejaký systém, zaviesť ho alebo ponúknuť ho možno na nejaké zúšky, alebo posunúť to na nejaké vyššie vzdelanie, vychovať nejakú generáciu interpretov, zároveň pedagógov, ktorí by sa mohli vrátiť do regiónov a začať učiť toto takýmto spôsobom tie deti v regiónoch a uzavrieť tak ten kruh, o ktorom sme, že aby to, ako keby sa tá tradícia pôvodná, tradičná vrátila do toho bežného života, hej, čiže toto je také, akože to je moje taký, ja neviem, že sen, alebo čo, že keby toto sa podarilo, tak to by bolo úplne skvelé, no. A mne osobne to učenie dáva to, že jednoducho to učenie ma núti sa zamýšľať nad tými detailami a rozkladať tú hudbu na drobnejšie a drobnejšie a uvedomovať si, že lebo ja tiež som bol ten typ, že ja som veľmi veľa vecí si myslím tak a prirodzene ani som nevedel, ako som to nadol, že proste to nejako išlo a už som hral, hej, ale to nie je prípad každého a presne to, že vysvetliť to tým deckám a to ťa jednoducho to nutí, aby si to rozdelil alebo na väčšie a väčšie alebo základnejšie základy a to je vlastne ten asi najlepší ako keby benefit pre mňa ako lektora alebo učiteľa, lebo mne to pomáha potom aj vo vlastnej interpretácii, lebo veľa vecí si proste takto uvedomím a potom už aj inak rozmýšľaš nad dramaturgiou hudobného čísla alebo nad tým hraním alebo ako ten štýl vlastne uchopiť a herný a tak, že jednoducho je to také recipročné, že nie je to, že ty odovzdávaš niečo niekomu, ale aj tebe sa vracia niečo z toho učenia. Jasné, lebo musíš dokonale poznať tie princípy a všetky to veci, tak budem ti držať palce, nech sa teda tá metodika podarí čo najskôr, alebo niečo najskôr, ale čo najlepšie ju pripraviť a verím, že o nej sa dozvieme ešte aj vďaka tomuto podcastu snáď niekedy v budúcnosti. No, mám ešte také dve témy, ktoré by sme mohli rozobrať, už asi ich tak stručnejšie prejdeme a jedna z nich je tá, že rozprávali sme sa, čo ťa ovplyvnilo pri tvojej hre, že to boli nejaké aj ľudové hudby, aj nejaké nahrávky, aj kontakt s tými ľuďmi, ak ešte bola tá možnosť, ale ty si vyštudoval etnomuzikológiu v Nitre a malo to na teba tiež nejaký zásadný vplyv to, že si v podstate študoval konkrétnu vec, čo sa týka akože hudby, že ovplyvnilo ťa to? Určite, jasné, no tak to som nepovedal, no vidíš, to je tiež jeden z veľmi dôležitých medzníkov v mojom takom muzikánskom živote. A naozaj tá škola, akože ja som tam išiel a som si myslel, že však ja už viem celkom toho dosť a tam som si uvedomil, že ešte neviem ani tak toho veľa, ako som si myslel. A áno, tá škola mi jednoducho dala taký nadhľad nad vecou, lebo tam sme sa rozprávali o tradičnej kultúre, alebo tie prednášky boli tak komplexnejšie zamerané a na viaceré oblasti tradičnej ľudovej kultúry a nie len na Slovensku, ale aj v kontexte celoeurópskom. Hej? Čiže tam si uvedomíš mnohé iné také tie kontexty historické, geografické, získaš takú vyššiu perspektívu na tú hudobnú tradíciu a na folklór vôbec ako taký, hej? Že uvedomuješ si, že no toto je ale taký prvok, toto, ale to je odtiaľ a tam a tak. Vrátil som sa na zem trošku, tak som to zostručnil vďaka tej škole a fakt tam akože v tej Nitre je skvelý pedagogický tím a tam je špička etnomuzikologická vyučuje, čiže mohol som aj tú záverečnú prácu riešiť etnomuzikologickú, čiže to bolo úplne perfektné. A posledná taká téma je v podstate, že
všetky tieto veci, o ktorých sme sa bavili, si pretavil do niečo, čo som spomenul aj na začiatku. Na začiatku som hovoril v tom úplnom úvode, že dnes pôjdeme doslova po stopách ľudovej hudby a ja to tak vnímam, že vlastne to nejaké pretavenie týchto tvojich skúseností, tejto tvojej cesty vyvrcholilo v tom CD-čku, v albume, ktorý ste teraz pripravili. Asi všetci už ho tak dlhšie chceli, aby bol, a ty asi aj tiež sám, ale nakoniec podľa mňa je dobré, že sme počkali, lebo je výborný ten album. Asi to tak malo byť, že mal byť teraz. Tak keby si mohol povedať aj o tom albume, aj v podstate, že dobre, bavíme sa teraz s tebou a o tebe ako Michal Noga, ale existuje teda aj ľudová hudba Michala Nogu alebo Michal Noga Band a existuje už aj CDčko Stopy. Tak povedz, že ako vzniklo, alebo čo vlastne pre teba celý tento album znamená? No tak nápad, alebo to, že chcem ten album nahrať, tak to už bolo naozaj veľmi dávno. To je už možno 7-8 rokov, naozaj tomu bude. A v podstate ten námet alebo výber tých lokalít, z ktorých sme spracovali hudobný materiál, sa ani tak možno nezmenil v porovnaní s tým prvotným nejakým zámerom, ale naťahovalo sa to. Akože, ako si povedal, asi možno aj fajn, že som vyzrel trošku viac a že trošku inak som sa na to pozeral a tým odstupom času. Akože mohlo to byť skôr, samozrejme, ale ja som ani sa nemal do toho nejako, stále človek riešil nejaké iné projekty iné a takto. Iné CDčka, presne tak, doslova. A k tomu, vieš, na tie svoje veci svoje veci musíš odkladať. Už som sa potom nejako hecol, alebo nie takto, Lucia ma hecala, manželka, to akože to určite, lebo v podstate my sme tiež, odkedy sme začali chodiť, tak ja som im stále hovoril o tom CDčku. A už je to šlo na nervy. Už to bolo, že neviem koľko, možno 3 roky a už v podstate, a stále, čo ste na to, že spravili ste niečo? Že nie. A reku, no dobre, no tak zdravo ma nakopla, už sme sa do toho akože pustili, že už to musíme dokončiť, tak vlastne aj je to tak, že tam myslím, že 2 tracky sú také o pár rokov staršie, ale už sme ich nechali, že už necháme to tak, že ten pôvodný, tie pôvodné nahrávky, že už to nebudeme prerábať, že tak, jak to je. No a presne, ja som to chcel tak, že spraviť to tak trošku ako nie v modernom šate ako na štýl toho world music, že niekto je proste tradičné, niekto má, ale akože tá dramaturgia je nejakým spôsobom taká inovatívna, zaujímavejšia a hlavne mal som takú tiež potrebu do toho bukletu doplniť text. Je to také, že akože je tam tak by som povedal populárno, náučne sú tam nejaké veci k tým daným trackom, ale je to aj taká osobná výpoveď moja, že čo má konkrétne s tou ľudovou hudbou s tým daným štýlom hudobným spája, alebo čím si to ja spájam a že čo ma na tom zaujalo a tak, že aby to bolo proste také príbehovejšie a zaujímavejšie, čiže je to aj po tvojich stopách v podstate, ale Stopy sa to volá aj... Stopy sa to volá, preto ten názov to tiež bolo na dlho, sme rozmýšľali, že čo a ako, že ako to spraviť a nakoniec, skôr bol asi ten grafický návrh, že viem, že sa mi strašne páčilo, že ten použiť ako potlač na CD disk, ten kotúč magnetofónový a celé to potom sme tak postupne sa to kreovalo, že ani sám som nevedel, že jak to bude a nakoniec sme išli aj, že sa nám podarilo spraviť takú fotku v takom starom archíve,
medzi takými regálmi s kotúčmi, to tiež tak, a celé sa to tak potom tak postupne vykreovalo, to bolo pekné a presne tie stopy vlastne nám prišlo ako zaujímavý taký dvojzmysel, že teda jednak na tých starých magnetofónových pásoch, s ktorými veľakrát už my len s tým môžeme pracovať. To je to, že už nemáš, jak som hovoril, že nemáš možnosť ísť reálne za tým nejakým žijúcim nositeľom. Už veľakrát máš iba tú nahrávku, hej, či už digitalizovanú, ale veľakrát sú to iba tie magnetofónové pásky a tie majú tie stopy. To možno si pamätajú, že tí, ktorí že môžeš tam nahrávať na viacej stôp a prepínať to, že to sú tie stopy ako keby z tých pások, no ale potom sú to aj stopy vlastne, ktoré tu zanechali tí nositelia a možno stopy, ktoré s týmto albumom zanecháme aj my pre nejaké ďalšie generácie a dúfam možno, že aj niekoho tým ovplyvníme, nejakých mladých muzikantov, že dá sa to robiť aj takto. No a vlastne tento album vyšiel však nedávno, pred neviem pár mesiacmi alebo v september alebo tak nejako. A už ste aj získali nejaké ocenenia? Áno, tak sa kľudne pochvál. Tak umiestnili sme sa v takom tom celosvetovom rebríčku Transglobal World Music. 22. miesto, tak myslím, že to bolo. A čo je, tam sa posielajú nahrávky z celého sveta. A boli sme hlavne prvá slovenská kapela, ktorá sa vôbec na takomto mieste alebo v prvej 50-ke umiestnila v rámci tohto rebríčka. A potom sme mali ešte ďalší taký rebríček európsky, World Music Chart Europe. A tam sme boli, myslím, že 14. 16. miesto, tak niekde tak, lebo tam sa to každý mesiac vlastne vyhlasuje, tak my sme sa umiestnili približne v tomto rozmedzi aj v 3 mesiace za sebou, čiže to bol tiež celkom dobrý úspech. No a čo nás tiež veľmi teší je, že boli sme zaradení do úzkeho výberu v nominácii Radiohlav, ktoré vyhlasuje Radio FM a v rámci kategórie World Music sme získali teda tú jednu radiohlavu. Čiže z toho sa veľmi, veľmi teším, lebo sme v podstate, my sme tiež, v tom môžem povedať, že my to máme tiež také prvenstvo, lebo asi je to prvý taký, že čisto folklórny album, ktorý získal v radiohlavu v konkurencii všelijakých takých experimentálnych albumov, ktoré pracujú síce s tradičnou ľudovou hudbou, ale experimentujú s ňou na ten taký ako vo štýle world music. Tak ja držím palce, nech ešte aj viacej tých ocenení a hlavne nech sa dočkáme aj druhého albumu. Ja dúfam, že už ten druhý album pôjde oveľa rýchlejšie a už mám námety na ďalšie 3, čiže už len sa pustiť do tej realizácie. No ale prvé, čo chceli by sme aspoň po tých všetkých úspechoch aspoň konečne už pokrstiť ten prvý debutový, tie stopy. To by sa malo udieť v septembri? Áno, predbežne máme dohodnutý termín 17. septembra, ešte to nie je, ešte sme to oficiálne nezverejnili, ale uvidíme, no teda ako nám to dovolí situácia. No na záver mám 2 otázky, jedna je taká ľahšia, druhá bude taká filozofickejšia, začnem tou ľahšou. Ako hudbu počúvaš, alebo aká hudba ťa možno fascinuje, alebo sa ti páči, keď teraz dáme nabok nejakú tú ľudovú, alebo slovenskú, alebo mimo ľudovej, hej? Mimo ľudovej. Čo ja viem, no tak všetko možno, akože fičal som si teraz celkom na takej filmovej hudbe, takých tých známych skladateľov ako Hans Zimmer. No jednoducho celkom toto ma baví, lebo ja som sa akože dosť aj snažím sa inšpirovať tým pri tvorbe aj alebo pri takých hudobných spracovaní do rôznych takých tanečných projektov alebo predstavení, čiže takéto niečo teraz akože počúvam, vypočujem si aj jazzovú hudbu, aj klasickú hudbu mám rád tiež, to si tiež takto vypočujem, ja si to púšťam v aute, keď idem sám. No vidíš, akože možno, že to je iba náhoda a možno, že to vnímam zle, ale keď si povedal tú filmovú hudbu a to, že keby sa snažíš tým možno niekedy aj inšpirovať, tak keď som bol na predstavení Ony, vlastne čo robila Lucia s Kumštom, tak
prvé, čo som povedal potom, keď som sa s niekým o tom rozprával, je, že mne sa hudba zdala filmová. Ale to je možno iba môj pocit. A možno tak to je super, tak náhoda. Potom to je dobré. Ale mne takto, aby som nevedal, mne strašne veľmi mi s tým pomáha Jureš Liška, tak on má viac skúseností aj čo sa týka s nahrávaním a tak, čiže posledných neviem koľko predstavení robíme, spolupracujeme. Mne sa veľmi s ním dobre robí, lebo tak on vie aj dorobiť také veci, ale vie aj, keď mu poviem len svoju predstavu, tak nejakú, že tam by sa mi hodilo toto, že lebo nie všetko je, že akusticky nahrané, hej, niektoré veci dorábame, alebo teda buď sám Jureš dorobí, alebo ja mu poviem, on to vie na počítači, na programe softverovo nejako spraviť, čiže to je tiež veľmi plodná, si myslím, spolupráca a teším sa tomu a máme pred sebou ešte ďalšie 2 takéto projekty teraz, ktoré budú možno tohto roku sa konečne prezentovať, čiže som zvedavý, takže možno aj ten ďalší album bude taká možno výberovka z tých doterajších našich predstavení, samozrejme upravených nejakých ukážok. Čiže ak to bol zámer, aby to pôsobilo ako filmová hudba, tak sa vám to podarilo minimálne. Super, to sa teším. A posledná otázka, záverečná, filozofická, možno nie až tak filozofická, uvidíme. Čo by sa ti páčilo, keby ľudia zmenili vo vzťahu k folklóru v dnešnej dobe? Alebo čo by si ty vedel predstaviť? Tak myslím, že to nie je taká ťažká otázka v tom a myslím, že celkom jasno, že jednoducho, aby sa strel alebo potrel ten stereotyp o folklóre, že to je hudba, tanec, klobásy, že jednoducho my ako spracovávame ten folklór z minulosti alebo hej, z minulého storočia väčšinou a tí ľudia takisto žili ako my v súčasnosti. Dobre, možno mali nejaké iné problémy, ale takisto mali aj smutné emócie a že jednoducho ten folklór nie je len o juchu a širokých úsmevoch takto, ale môže byť, dajú sa v ňom spracovať rôzne témy, aj smutné, aj veselé. A teda s tým nemyslím, že teraz aby ľudia hovorí, že treba spracovať smutné témy, to nie, ale jednoducho ja by som bol rád, keby sme sa zbavili možno takého gíču, takej tej nálepky. Moja generácia tým trpí, že jednoducho že majú spätý ten folklór s tým, že to je proste také juchuchanie na javisku. To je proste pomýlená predstava, že bolo to inak, že aby to nebol taký ten fake, aby to bol, takisto ako napríklad je tendencia napríklad vo filmoch aj tých veľkovýpravných, aj hollywoodských, že tá výprava, tie kostýmy, všetko jednoducho si na tom teraz dávajú oveľa viacej záležať, že je to také autentickejšie, uveriteľnejšie, že to nevyzerá naozaj ako nejaký kostým z divadla, alebo tak, hej, jednoducho je to také uveriteľnejšie, tak takisto, aby sa mohol, aby ten folklór takto bol prezentovaný a aby ho tak ľudia naozaj brali, že to jednoducho nie je len také tadidadida. Tak uvidíme, snáď sa to zmení, snáď ľudia zmenia ten vzťah tak, ako si to ty teraz predostrel. Ďakujem ti veľmi pekne, že si našiel čas a dnešným hosťom bol Michal Noga. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja pekne za pozvanie a pozdravujem všetkých poslucháčov. Počúvali ste Folkloroviny, podcast o folklóre v rôznych rovinách. Nájdete ho vo vašich podcastových aplikáciách, na sociálnych sieťach a Spotify.